Po výstupe na rysi za večer v hoteli Fizz na Štrbskom plese zišli Devlin Pionici, aby odovzdali svoju jedinečnú cenu Fénix mamičke Adriana Babiča. Náš najlepší sluchovo postihnutý cyklista v máji tohto roku tragicky zahynul pri tréningu vo veku 24 rokov. Jeho obrovskú zbierku medailí zo svetových podujatí už žiaľ nerozšíri. Za najkrajšie 2 týždne športového života považoval súboje na Devlinpiáde v Turecku, kde získal 3 medaily, z toho jednu zlatú. Na tohto ročných majstrovstvách Európy vybojoval pre Slovensko 4 medaily. Jediné. Adrián bol úspešný aj medzi zdravými cyklistami. V roku 2017 sa stal majstrom Slovenska do 23 rokov v časovke a medzi seniormi bol bronzový. Na spomienke sa zúčastnila Adriánova mamička, ako aj dlhoročná trénerka, známa bývalá cyklistka Lenka Ilavská-Litvínová, účastnička olympiády v Atlante. Ja len môžem povedať, že to bol športovec, ktorý mal obrovské srdce. Z hľadiska ľudského bol obrovským vzorom pre mnohých, nielen handicapovaných športovcov, ale aj pre zdravých športovcov. Bol veľkým vzorom pre handicapované deti, pretože s týmto postihnutím ukázal, že jednoducho dokáže vlastným úsilím i za svojimi snami. A to boli jeho vlastne najlepšie umiestnenia, najlepšie medaily a s nimi prichádzal vždy. Kamkoľvek sa vydal, tak túžil nejaké priniesť a veru, že sa nám darilo. Nech aj tento večer pripomína, že sme tu mali výnimočného športovca. Odišiel tak skoro, bez rozlúčky, na milovanom bicykli. Devlin Pionici ale nikdy nezabudnú. Ďakujem vám. To pôjdu na cintorín. Všetci viete. Najprv budú odoslané a viem slovy. Ďakujem. Veľmi veľa to pre mňa znamená, pretože asi jediní si tak uctili Adriána. Sú to úžasní ľudia, to som vedela od začiatku, odkedy k ním vstúpil. To je jedna skvelá partia, takže športovcov, ľudí a tá cena, no, je aká je, je smutná, ale je. Mám doma aj 3, čo bol najlepší športovec vyhlásený, takže pribudne hádam to posledná. Jasný, no, ty na vám už to nevrátí. Neviem. Chyť sa musí. Neviem si predstaviť. Sa tu tá o mne. Rajči, to ani nepredstavujem. Držím vám palce. Čo sa týka Adriána Babiča, nemám slov. Čo sa týka našich športovcov, takého ako je on, ako on bol, tak sme nemali takého. Ani už nemáme zatiaľ. Je to strašná škoda. Slovensko malo výhodu, že malo Babiča. Keďže už nie je medzi nami, tak to bude aj pre nás veľmi ťažké. Ťažké úspechy budeme dosahovať. Ale čo sa týka našej histórie, môžeme povedať aj napríklad Československú republiku si môžeme zobrať a porovnať ho s Adriánovými výsledkami, tak si dovolím tvrdiť, že bol za Československo jediný. Možno ho niekto nahradí, dúfame v to, že príde taký športovec a bol by som rád, aby Slovensko a Devlin Pionik nejaký sa podobal na Adriána Babiča. Vám všetkým ďakujem, boli ste aj ste stále úžasní ľudia pre mňa, pre Adriána ste boli a ďakujem vám veľmi pekne za všetko.